28. máj alebo aj Medzinárodný deň akcií pre zdravie žien. V posledných rokoch sa čoraz viac vo verejnom priestore vraví nielen o fyzickom, ale aj o psychickom zdraví žien a špecificky matiek. Poďme si vypočuť, ako túto tému vníma naša špecialistka na životné poistenie Lenka Hrabáková. Lenka, vitaj. Poisťovníctvu sa profesionálne venuješ už 10 rokov. Ak by si mala zhrnúť zdravie žien z tvojich profesných skúseností, s akými problémami sa najčastejšie stretávaš? Ahojte. Áno, v poisťovníctve sa pohybujem už 10 rokov a za tento čas som mala naozaj tú časť stretnúť mnoho žien, ktoré bojujú s rôznymi, či už psychickými, alebo teda fyzickými zdravotnými problémami v rámci toho ženského zdravia. Vidím naozaj za tých 10 rokov, že je veľký nárast tých, tak poviem, klasických ženských ochorení. Naozaj pred 10 rokmi, keď to viem takto porovnať, som nevidela také množstvo aj mladých žien a dievčat, ktoré trpeli na také tie najznámejšie ženské veci, ako sú rôzne cysty, myomy, nedaj Boh nádory a podobné záležitosti, tak ako je tomu dnes. Naozaj vidím, že sa to rozmohlo a týchto problémov pribúda. Druhá stránka veci je možno aj tá, ktorú nevidím až tak z profesného hľadiska, ale ako žena, kamarátka, obklopená teda aktuálne mnohými ženami po pôrode, s ktorými mám naozaj veľmi blízky vzťah a vidím, že problémy nie sú teda len tie, o ktorých sa tak často hovorí, ale práve aj tie, o ktorých sa nehovorí. A to je práve to psychické zdravie žien. A teda najmä aj tých matiek práve po tom pôrode, kedy sa bavíme o tom, že tie rôzne popôrodné možno až psychózy, depresie, ale možno aj také tie menšie stavy nejakých úzkostí a tak ďalej sú naozaj veľmi rozšírené. A ja sama som do tohto obdobia nevedela, ako veľmi vlastne trápia ženy práve tieto problémy. A zistujem, že je to naozaj téma, ktorá je možno trošku tabuizovaná, nehovorí sa o nej až tak veľa, ale postihuje naozaj neskutočné kvantum žien a dokáže to byť naozaj veľký problém. To psychické zdravie žien je veľmi dôležité a myslím si, že sa mu venuje veľmi malá pozornosť. Pociťujú podľa teba ženy zo strany spoločnosti, rodiny, svojho okolia podporu k tomu, aby o svojom psychickom zdraví hovorili slobodne? Myslím si, že v dnešnej dobe dokážu vlastne ženy nájsť nejakú podporu v rámci rodiny alebo priateľov, známych v tom okolí, čo sa týka otázky psychického zdravia. Avšak stále je to podľa mňa nie je dostačujúca podpora. Ono veľakrát to môže byť spôsobené naozaj aj tým, že to okolie, tá rodina, priatelia, známi nevedia, ako tú ženu podporiť. A teraz sa nebavíme len možno o tých matkách, ktoré som spomínala predtým. Z toho hľadiska, že ženy naozaj častokrát, keď majú tie detičky a majú ten pocit, že musia byť dokonalými matkami, nemôžu sa sťažovať a musia to zvládať, lebo keď povedia, že niečo nie je OK, tak sa boja, že možno budú odsúdené. Veľmi ťažko sa im o tomto probléme hovorí. A viem, že aj mne ako kamarátke sa moje veľmi blízke priateľky veľmi ťažko zverovali vlastne s takýmito vecami, pretože stále má asi tá žena v sebe nejaký taký pocit, že by bola nedostatočná, ak bude riešiť tieto problémy. A to tak nie je. Samozrejme, toto nie je len problém žien, ktoré vlastne porodili, alebo teda tých mamičiek s tými problémami po pôrode, ale je to podľa mňa aj otázka mladých žien, kľudne aj starších žien, ktoré naozaj si prechádzajú rôznymi vecami v rámci svojho života. A nakoľko naozaj žijeme v dobe, kedy je na tú ženu kladený nejakým spôsobom, respektíve kladené vysoké nároky, či už v rámci toho, ako by mali vyzerať, ako by sa mali správať, kde by mali byť zamestnané, čo by mali robiť, čo by nemali robiť. Je to naozaj, dovolím si tvrdiť, veľký tlak na tie ženy. A jednoducho myslím si, že spoločnosť a teda tá rodina, tí priatelia sami úplne nevedia, že ako by vlastne v rámci toho psychického zdravia tým ženám úplne dokázali pomôcť. Sú to témy, o ktorých sa podľa mňa stále málo hovorí na to, v akej dobe žijeme a myslím si, že by sa tomu malo naozaj venovať možno viacej času, viacej pozornosti, lebo tá ženská psychika je naozaj v rámci toho nášho nastavenia veľmi krehká a treba ju nejakým spôsobom budovať a chrániť.
Ako by sme podľa teba my všetci mohli prispieť k tomu, aby sa zdraviu žien pripisovala náležitá dôležitosť? Myslím si, že v tomto prípade by sme mali začať všetci najmä od seba. Pretože musíme si uvedomiť, že keď vidíme, že naša kamarátka, priateľka, matka, sestra, dcéra, ktokoľvek nie je psychicky v poriadku, mali by sme prísť. Mali by sme prísť za ňou a spýtať sa jej, čo ju trápi, ako sa má. Mnohé z nás si chcú ten boj vybojovať samé, pretože majú pocit, že keď sa s niečím zdôveria, budú príliš slabé. A sú to najmä ženy, ktoré sú naozaj zvyknuté riešiť mnohé problémy a jednoducho, aj keď dokážu zo seba dostať nejakú tú časť, nikdy nedokážu zo seba vlastne dostať všetku tú bolesť, tú frustráciu, to trápenie, čo v sebe majú. Čiže z môjho hľadiska malo by sa o tom hovoriť. Malo by sa ukazovať, že naozaj tie ženy, dovolím si tvrdiť, že naozaj berú veľké bremeno. A keď vidím, že žena v mojom okolí nie je v poriadku, prídem a spýtam sa jej, čo ju trápi. Snažím sa naozaj, či už ju rozosmiať, či už ju upokojiť, nechať jej ten priestor, aby sa vyrozprávala. Nie vždy je z môjho hľadiska úplne ideálne dávať každému rady, ale nechať toho človeka vypustiť všetkých tých démonov, ktorých v sebe skrýva a dovoliť mu, aby jednoducho povedal to, čo ho trápi. A mali by sme na to upozorňovať všetkých ľudí aj naokolo. Ak vidím, že niekto odbíja práve takéto správanie, že ale prosím ťa, čo ťa trápi, ľudia sú na tom horšie, možno aj toho človeka upovedomiť, že halo, ale ona si teraz proste niečím prechádza, evidentne ju to ťaží a jednoducho potrebuje ten priestor na to, aby sa s tým dala do poriadku. Myslím si, že naozaj by bolo veľmi fajn, keby sa aj v spoločnosti viacej hovorilo o týchto komplikáciách a týchto problémoch a upozorňovalo sa na to, že tá blízkosť je veľmi dôležitá, že tie ženy majú za kým ísť, majú sa komu posťažovať a neznamená to, že sa posťažujú, to, že sa vyrozprávajú, budú slabé. A človek ich takto, respektíve spoločnosť ich takto bude brať. Ale naopak dať im tú možnosť a dať im ten priestor, aby sa vyrozprávali, aby povedali, čo ich trápi a pokúsiť sa možno nejako pomôcť, porozumieť, lebo niekedy práve aj to vypočutie je to najdôležitejšie. No a na záver tvoj odkaz ženám. Môj odkaz pre ženy? Ženy. Ste nádherné, silné a skvelé bytosti. A to, že vo svojich životoch prechádzate rôznymi turbulenciami a rôznymi pocitmi, neznamená, že ste slabá alebo že ste menej cenná. Je dôležité, aby tak, ako sa staráte, dúfam, že sa staráte o to fyzické zdravie, je dôležité, aby ste sa starali aj o to psychické. Pokiaľ vás niečo trápi, porozprávajte sa s kamarátkami, s priateľmi, s rodinou, nedúste to v sebe. To, že poviete, čo vás trápi, z vás nerobí slabé ženy. Ste úžasné, ste skvelé a ste silné, aj keď budete hovoriť o svojich problémoch.